Dobrý deň, skončil katalóg 15 a ja by som vám rada ukázala môj nákup z tohto katalógu. Poďme sa na to spolu pozrieť. Tento raz u mňa zvíťazila dekoratívna kozmetika. Najskôr som si kúpila takéto krásne laky na nechty, sú to laky Palladium, určite ste si všimli, že sú to novinky v katalógu. Majú veľmi pekný žiarivý lesk, obsahujú žiarivý prášok Palladium, ktorý je trblietavejší ako zlato. No a ja som si vybrala taký rúžovejší odtieň a potom taký tyrkysový k takému tmavo-modro-zelenému oblečeniu. Veľmi sú pekné tieto laky, páčili sa mi všetky odtieni, ale teda vyhrali tieto dva, ale možno v budúcom katalógu si objednám aj tie ďalšie. No, čo sa týka dekoratívnej kozmetiky, kúpila som si ešte špirálu. Špirálu by ste si mali kupovať tak raz za 3 mesiace, pretože vám vyschne, dostanú sa do nej rôzne baktérie, po 3 mesiacoch ju treba vymeniť. Toto je moja obľúbená špirála Hyperstretch, ktorá obsahuje komplex Prolong pre krásne, zdravé, predĺžené myhalnice. No a ak ste čítali môj mail o tom, ako si správne ličiť myhalnice, odporúčala som vám tam takýto výrobok, je to kefka na myhalnice. Ak sa vám riasy zlepia, jednoducho si ich pekne rozčešete takýmto hrebienkom. Takže ja som svoj starý hrebienok stratila, musela som si kúpiť novú kefôčku. No, ak ste videli minulé video o novinkách, kupovala som si nový rúž Color Drop. No a k tomuto rúžu som si kúpila ceruzu na pery. Ceruzu by ste mali vždy používať, ak si ličíte pery, pretože ceruzou pery krásne orámujete a potom rúž vyzerá lepšie, aj celkovo pery vyzerajú lepšie, ak použijete ceruzu. Takže ak ličíte pery, určite najskôr použite ceruzu, až potom rúž. No a ešte som si kúpila niečo pre krásne oči. Kúpila som si takúto paletu očných tieňov, je to hnedá farba, ktorú mám veľmi rada. Blečí odtieň používam na vnútornú časť oka, tmavšie odtiene na vonkajšiu časť oka. Môžete si takouto paletkou veľmi pekne vytieňovať oko a urobiť si také pekné líčenie, zvýrazniť oči. Je to veľmi také pekné, elegantné balenie, šikovné a veľmi dlho vydrží. Takže toľko očné tiene. No a keď idete večer spať, musíte si vyčistiť pleť, ale prvý krok je určite odličenie, takže musíte použiť odličovač. Ja som si vybrala tento vodeodolný, veľmi sa mi páči tá modrá farba, používam ho na odličenie očí, pier aj tváre. No a následne potom používam čistiaci gel, alebo ak máte radi pleťové mliečko, tak pleťové mlieko, ale určite by ste mali mať doma odličovač, ak sa ličíte. No, ešte som si kúpila takýto krásny náramok. Bižutéria Oriflame je veľmi pekná, kvalitná a tento náramok sa mi veľmi páčil, tieto perličky. Ak si kupujete bižutériu Oriflame, určite by ste ju nemali pokvapkať vodou alebo naparfémovať parfémom, aby sa vám nevytvorili také flaky. Ja som si teda vybrala takýto krásny náramok. No a z telovej kozmetiky som si vybrala sprchový gel Amy. Celá rada Amy je veľmi pekná, voňavá, príjemná. No a táto zelená farba evokuje takú sviežu vôňu a skutočne je to príjemná, svieža vôňa, ktorá vás určite osloví. Mne sa veľmi páči. No a ďalší môj obľúbený výrobok, krém na ruky, na suché ruky, XXL balenie za vynikajúcu cenu len €90, takže som neodolala a doplnila zásoby. No, kúpila som niečo aj pre svoje deti, a to zubnú pastu, krokodílovú, ktorú im pravidelne kupujem, majú ju veľmi radi. No a nezabudla som ani na svojho manžela, keďže sme v októbri oslavili 10. výročie svadby, tak dostal odo mňa toaletnú vodu Manful. Je to veľmi pekná, svieža, šafranová vôňa, ktorá sa vám určite bude páčiť. No a spája sa mi s ňou taká príjemná príhoda, pretože jedného dňa mi zaklopala suseda na dvere a pýta sa, že pani suseda, čím to vonia váš manžel, pretože sa jej tá vôňa veľmi páči. Takže som jej dala ovoňať túto vôňu Manful a už má schovaný darček pre svojho syna na Vianoce. Tak toľko môj nákup z katalógu číslo 15. Ja sa na vás teším pri katalógu číslo 16, pri novinkách, ale aj pri prezentácii katalógu a pri mojom nákupe. Pamätajte, buďte krásna z Oriflame.